je tak pomalý, že aj sanitka nás predbehla. Určite Iveta letí a v Prahe budeme mať kontrolu z prvej pomoci. Mali by sme mu zobrať značku navigačnú, áno, videla, aby vedel, že mal ísť, že to nemal odpočívať. Do stredu, nedávajú úplne dole. Spotreba, skutočná nula. Si nebazal? Čo? Ako keď budeš v Nemecku cúvať, aby sme si natočili, koľko budeš cúvať. To máme hlavného šoféra. Ako preradzuje. Ľač. Lány, nemecká je kukurica, práva je zľava. Dneska je 23 alebo koľko? Prečo? Tam ten druhý telefón mám kde? 23. tu je. Látka, super. Za 450 metrů
Odbočte vpravo. No tam určite Daj nepôjde. vypni. Víš, tu cesta pre nás malá. Aj ja musím Nemám signál. Počkaj, nech prídeme do civilizácie. A to sa ešte zužuje, pozri na tú značku. Odbočte vpravo. To vieš, že odbočím vpravo. Civilizácia, kde si? Jeďte 1,6 km a pak odbočte vpravo. Přepočítává. Jeďte 1,6 km a pak odbočte Ďalší vpravo. kamión, tak neveríte. Ale nie si vedel som sa. No tam na tej ceste si sa nestretol, to bola taká istá. Dneska je Ivetky. Čo si mi to nepovedal, keď si vedel? To Iveta ti poslala? Ty. Ja som nevedel. Mi poslal. Musím povedať, že už som jej kúpil darček a niečo na pumpe kúpiť. Čo na pumpe ideme kupovať? A nejakého plišáka, vidíme, čo si. Dáš jej 20 €. Haló? Haló? Haló, Ivetka, jak ma počuješ, nemám signál, ozvem sa ti. Prečo to nie je signál? No lebo si v Nemecku, čo som ti vravil o tých cestách. No je parádna cesta, není, že by sa ma jama. Cesta parádna, ale úzká, to je u nás Za ulica širšia. 450 metrů odbočte vpravo a pak odbočte vpravo. Za kostolom, ak mám to vravil, to vpravo. Ups. V ďalšom mieste sa stretneme. Mali poď. Dobre. To stojí za to. Prejdeš. Prejde. Ten ty si, jak to posral, prejdeš. 20 rokov skrosenosti. Odbočte vpravo a pak odbočte vpravo. Na hlavu musím ísť. Tu? Asi doprava, nie? To je hlavná. Přepočítává. Přepočítává. Jeďte 5,3 km a pak Prídeme presne odbočte z tej strany, vpravo. ako sme, ty si šiel do hora, my prídeme z dola. A nebude tam tých 15 nádherný. No. A bude. Čo? Bude. Ľahučko sa rozbieha. No veď ľahučko sa rozbíja, no lebo asi je dobre naložený, vieš. Či by sme to tak dobre odhadli? Lebo je presne, ani gumy nie sú stlačené, ani zadné, ani na prívese. Možno to, že sú tie dreva vpredu, tak ti to viacej pritlača.